Tak prihovárame sa vám z ulic mesta Bratislavy a chcel by som sa tu Aničky opýtať, aké to je takto sa verejne priznať a vyznať Ježiša Krista. Je to v pohode, lebo nikto tu není, okrem nás. Áno, prší, trošku nám prší, ale je to úplne masívne františkánske, že za každého počasia v každej chvíli ohlasovať Krista. Saško, nazdar, môžem sa ťa opýtať jednu otázku? Samozrejme. Aký to má pre teba význam takto výsť do ulic a modliť sa za mesto? Alebo aký to môže mať význam pre toto mesto, že takto ideme a modlíme sa za ľudí? Podľa mňa veľký, ako ja vidím význam aj v tom, aby každý osobne hlásal evanjelium alebo hlásal dobré hodnoty, aby každý sa za to vedel priznať. Takže vidím v tom veľký význam, že sme ako jednotní, že v tej jednote je sila a aj v tej spoločnej modlitbe môže byť ako veľký účinok, by som to povedal, že aj priniesť dobro, možno ísť aj príkladom ostatným ľuďom, ktorí to vidia, takže tak asi. Ďakujem. Aleluja, chvála ti, Pane, za zapálených ľudí. Ideme do toho. On dvíha ma, aleluja. On ma miluje, on dvíha ma, aleluja. On ma miluje, on dvíha ma, aleluja. On ma miluje.